Dámy a páni, monštra a monštroidi, nazdar! A vítajte na začátku nové série. Ak se teraz pýtate, what the fuck Frankenstein, čo to do prdele melieš, už si sériu Dishonored 2 začal, tak jop, je to pravda, ale táto séria bude troška iná. Ježiš, ten debil, čo to striha, to už aktuálne strihol, takže dámy a páni, musím si pohnúť tom, čo hovorím, pretože toto bude hodne rýchla séria a ten idiot, čo to striha, teda ja v budúcnosti je totálny idiot a bude to strihať jak besné prasa. To presne o tomto do prdele hovorím, zrovna to znova strihol. OK, táto séria bude troška iná, väčšinou to, čo prechádzame za hodinu, tu bude prejdené cca za 10 až 15 minút, budeme hrať za Korva, budeme hrať za Super High Chaos, budeme hrať za Asal, ty vole, ten blbec to zase strihol, OK, budeme hrať za Asal, táto séria nebude vychádzať tak často, pretože to chce mnoho strihania, takže nebude vychádzať tak často a či bude vôbec vychádzať, bude záležať čisto len na vás. Podľa toho, aká táto séria bude mať ohlasy, tak podľa toho vydáme ďalšiu epizódu. Watch your step, Majesty. Thank you, Alexei. Open the doors. I wish I could just run away from all this. We have an unexpected visitor. Mechanical soldiers? Amazing. Impossible. My mother had a sister? All hail the Empress Delilah. First of her name. What? Dámy a páni, ak sa pýtate, už som to hovoril, budeme hrať za... Korva. Jo, ten idiot ma to nenechal aktuálne do prdele dokončiť, dámy a páni. OK, takže ako vravím, vítajte v takom špeciálnom let's play, ktorý bude hodne rýchly, ale ktorý bude hodne zostrihaný a jestli sa vám bude páčiť, tak nezabudnite tam prcnúť like alebo páči sa mi. Ňam, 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 ňam. Is Lady Emily all right? There's a coup underway. Emily is... she's imprisoned, for lack of a better word. Well, shit! Om ňom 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 ňom! Aha! Niečo na kúpaníčko. A krádneme, a krádneme, a krádneme, ne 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 ňom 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 ňom. Hello, anybody motherfucking home? Fuck off! A hlava išla do pápa. Ešte niekto? Oh, yes! A chrbtica išla do pápa. Nelojálni psi. A krádneme, oh, a krádneme, a krádne, krádne, krádneme. Teba neukradneme. Om ňom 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 ňom. Dobrý večír, moc sa mi nelúbilo v mojej izbe, tak som vás prišiel pozrieť, týpci, čo ste? Oh, nepríjemné, rovno se šelo. Oh, bratu, nechcel by som. Remzi, ty ešte žiješ, poď sem, poď sem. Dáme si to, oh, čo to po mne hádžeš, kamene, kokote, poď sem. Fuck off. Oh, yes. Oh, Remzi, Remzi, myslíš, že si stratil hlavu? Hej, hej, Alexi, neviem, či to bude za niečo vôbec stáť, ale vieš čo, pomstil som ťa. Číhaj na toho kokota, prišiel o hlavu. Á, dajte čo, a kradneme, a kradneme. Oh, stará dobrá výbavička. Poď sem, miláčik. Well, docela dosť ľudí zabudlo na túto masku, ale my im ju rozhodne pripomenieme. Že jo, Korvo! Ňam, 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 ňam. Ty vole, Korvo, neser ma. V predchádzajúcej hre by si v pôde zobral niekoľko zlatých cihiel a odnesol by si ich vo vačko. Nehovor mi, že nemôžeš odniesť toto.
Moje srdce doslova plače, keď vidím, ako tu musím nechať všetky tieto obrovské zlaté balvany a musím si zobrať len túto zasranú cihličku. OK, let's go preč. Aha, to sú tie píče, ktoré som zabil. Oje, už sa k vám blížim smradiť. Ste pripravení na korva vrahumila? Čo spíču, zhovado? Bup! Fuck off! Oh, nepríjemné. OK, smrdí. Žíri z korvo. Put, put. Nepríjemné. Ešte niekto? Jo, tu máme jedného pána na lene. Čus, pičus. Oh, fiak. Dostávajú rekty. OK, sekundu, budem si musieť dať asi... Na chvíľku elixír. Oh, je nepríjemné. Brácho, a ty dostaneš rovnako. Taký krásny odkop. Hej, ty ešte žiješ, že? Not any fucking more! Teraz už nežiješ, totiž to stratil si hlavu, brácho. Puc, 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 bam! Ha, ešte niekto? No poďte smradiť. Poďte, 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 gocinkovi. Korvovi. Oh, yes, nepríjemné. No poď. Oh, yes, krása, ale som ich tu rozjebal, jak malé kundy. Ano, toto je troška namáhavé na lekárničečky. I'm so evil. Mňam, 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 mňam. A krádneme, a krádne, krá, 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 krádneme. Hej, počul som tu stať niekoho? To sa mi asi len snívalo. Hello, anybody motherfucking home? Oh, trezor. 6? 6? 6? Kurva. Aha. Do piče. Haha, genius! Oh, poďte kocinkovi. A hlavne tie náboje. Tie strebojné cíly sú mi úplne uprdele, ale tie náboje využívam ako besný pes. Aktuálne, v jednotke, ani v dvojke za prvý prechod som nikdy nepoužil ani jeden náboj. Teraz miznú ako besné prasatá. A krádneme, a krá, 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 krádneme, a krádne. Ani piču tu nemajú. Omňam, mňam. Čo s pičus? Oh, sorry! To som nechcel. Vlastne, aktuálne, chcel som to. Pup! Nepríjemné. Brácho, ty tu už asi nerozlíkaš, čo? Á, páni, vidím, že ste prišli na party. Čus, pičus. Oh, shit. What? Oni po mne háču sračky. OK. Už ste dohádzali sračky. La, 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 la. Ja. Koho to tu máme? Madám, nebojte sa vás, som len totálny psychopat so zbraňou a mečom, ktorý práve pozabíjal celú zasranú mestskú hliadku. Ale nemusíte sa báť, oni to aktuálne boli zradcovia, čiže vám nič nehrozí. Oh fuck. Civilisti, neobávajte sa, všetko je maximálne pod kontrolou. Niekto zavolajte sanitku. Čo si ty píča? Ty si ma snaď chcel chytiť. Hej, a kam utekáš? Dopr, dele si myslíš, že ty? Hej, ešte tu máme niekoho? Tu si sa tu niekoho počul. Oh yeah. OK, paráda. Môžeme ísť lootovať. Oh, toľko trezorov. 10. What the fuck? To je troška málo, ne? Mňam, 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 mňam. Hello? What the fuck was fucking that? Kokot sa zavrel sám do steny. A mňam, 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 mňam. Pop. Hotovo. Ustrelil som mu hlavu. Hej, prečo mám taký sprostý pocit, že v tomto let's play bude kurňa fix najpoužívanejšia vec? Sokolov elixír. Názdar zmrdí. Tu je strejček Korvo. Ešte niekto? Jo, tu máme jedného pana hlene. Poď gocinkovi. Ty vole. Ja som vôbec netušil, že táto zbraň v tej druhej ruke je tak OP item. Wow, myslím, že toto som mal používať častejšie. OK, poďme lootovať. Skúsime stealth. Hej, hej. Čihajte na ten ťažký stealth. Puc. Nepríjemné. Madam, nic ste nevideli. To bolo maximálne v poriadku. My sme kamoši, toto sme trénovali celý život. Hádajte, kto dostal granát. Teraz ma tak napadá. Ja som ten granát vôbec ešte nikdy neskúšal. Ja som ho v pôvodnej hre ani v tejto hre nikdy nepoužil. Čo keby sme to vyskúšali? Napríklad tu.
Alebo tu? Jo, to už bylo lepšie. Ten prvý byl troška fail. Ono jim to normálně urvalo ruky a nohy. Hej, můžeme jich zaporcovat? Asi něco. Ale keď mě by to tak strašně bavilo. Madam, jste v poriadku? Sorry, vážně, to bylo nedorozumění, nechcel jsem do vás strčit. Madam, vidím, že máte nějakou peňaženku. Mohl by som si zobrať? Ďakujem, madam. Peci hovno. V peci číslo 2 hovno. Kurva, ve, ty tu nič nemáš. Aspoň sokolov elixír. To sa mi hodne šikne, brácho, díky moc. Čus pičus. OK. Chcem niečo vyskúšať. 3, 2, 1. Yes, to bolo krásne. Aj, utíkej, Foreste. Ale do piči, nemám na teba náladu. Fuck off. Dámy a páni, myslím, že som oficiálne vyvraždil celú zasranú štvrť. A viete čo? Aktuálne ma to kurevsky bavilo. Oh. Oh. OK. Success. Hej. Odporúčam zahrať si Dishonored takýmto spôsobom, je to kurevská prdel. Good morning, good morning, this is the 17, good morning to you, drž piču korvo, ty vole, keď spievam. Zavrete, no! Ježiš, tá píča je znova tu. Where are you? You might as well show yourself. Oh, korvo vie, o čo ide. Corvo, old friend. Do I even have to say it? You've lost another Empress. I gave you my mark for a reason. I wanted to know what happens when you take an honorable man's life away. When you push his face down in the mud. What will he do, given the chance? And what a sight it was. You gave yourself over to blood and terror. Gave it everything you had. Then you spent 15 years making sure it wouldn't happen again. But now it has. And this time, you know where it leads. Will you do it all again? Where is that good man now? Well, ten dobrý muž zmizol, pretože tento muž sa práve zmenil v pekne nasratého týpka, ktorý rozvraždí úplne všetko, čo sa mu postaví do cesty. Inak, by the way, ukážky, ktoré sme ešte nevideli za Emilia, sú nové pre Korva špeciálne, tak tie budem nechávať asi celé. I felt this so long ago. The void, it was still there all along. Jo, piča, naval mi novú marku a ideme na to. Hoho, starý dobrý Blinčík. Oh yes. Dámy a páni, ale musím povedať, že Blink sa ovláda ešte o to lepšie než jednotka. Je to o mnoho lepšia abilita než to, čo má Emily. Well, korvo vždy víťazí. Delilah slit a man's throat for a pair of shoes and painted some of the most brilliant portraits of the age all in the same year. Survival and ambition, art and magic, with a cunning that makes sycophants of those around her. All of it leading to what you saw at Dunwall Tower. Delilah's playing the long game, and now she's an empress. But I'll let you in on a secret. She's got her eyes set on a much greater prize. Viete, čo sa mi strašne páči? Ako na Emily sa stále tento cudzinec snaží hrať nejakého tajomného týpka, ale skoro on sa už baví jak s totálnym kamošom. Ohohoho, poďte gocinkovi, miláčikovia. Ale hlavne poď gocinkovi, ty. Láska. Ohohohoho. Vitaj doma. OK, tu niekde by mala byť runa. Pch, čo sa nám pre boha môže vo vode stať?
Jaj, jaj, pálí, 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 kurva, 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 rybíšky, ne, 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 au, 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 au. Čo sa nám tak vo vode môže stať? Dámy a páni, a to bude koniec tejto epizódy. Dajte rozhodne vedieť, či sa vám takýto formát páčil. Ja sám neviem, toto je úplný experiment. Toto je úplný experiment, ktorý robím prvýkrát. Takže rozhodne dajte vedieť, či sa vám niečo takéto páčilo. Dajte to vedieť v komentároch, dajte to vedieť lajkami, dajte to vedieť prezretiami. Či chcete ďalšiu epizódu. Či to podľa vás bolo zábavné, alebo či to bolo trápne, alebo... Proste jednoducho dajte vedieť, aby som vedel, či mám sa pokúšať vôbec o ďalšiu epizódu, alebo nie. Toto je taký experiment, takže jo. Uvidí sa, ako to dopadne. Jednoznačne, dúfam, že ste sa pri tejto epizóde pobavili. Ak áno, nezabudnite nám prcnúť like, alebo páči sa mi. A uvidíme sa možno v ďalšej epizóde. Majte sa.